Jo, čaute ľudia, moje meno je Deadpool, alebo Deadpool MK, ako je na mojom kanáli, to je jedno. Dneska si ideme zahrať Fortnite. Dáme si iba také prvo na rozohratie Blitz Royale, a potom skúsime Battle Royale, uvidíme ako to pôjde. Mohli by sme vyhrať, nehneval by som sa. A poďme na to. OK, už sme v hre. Tak dúfame, že to pôjde. Ani som nestiel to povedať. Kam pristaneme, alebo som to je jedno. Dôležité, aby sme sa rozohrali. Ja to dám tichšie, lebo mi to ničí. Česka. Wow, jaký kotrmelec. Čo si? Kde máme ďalších hráčov? Nehneval by som sa... Tu je pán na kolenie. Kam mohol mi ho vyžrať? Reálne ten typek mi ho vyžral. Videli ste to? Ten typek mi ho riadne vyžral. Fuj. Tak nemám rád, keď vyžere môj kill. To je zlé. Počkaj, to dá sa po mne páliť, toto sa mi nelúbi, to vôbec takéto veci sa to nebudú diať. Tu je. A ten. Yes, prvý kill, čo si? Brokovnička. To je má blbená. OK, kill, tu sú náboje, to treba, lebo inak sme vybavení. Štíty, treba... Tu je nejaký typek. Kde? Hej, toto sa mi nevadí, to vôbec takéto veci sa tu nebudú diať. Tu mi nikto nebude chodiť poza chrbát. No, máme jeden kill a teraz zase celú hru nebude nič, pretože nikto tu nie je. No, prečo? Jak na koho zabiť? Yes, tak sa mi to páči. OK, máme lepšiu zbraň. Musíme si to prebiť, lebo inak sme proste vybavení. Môžeme ísť dopreč, dovidenia, spinkať pod paplom. Nikto na mňa kempí, to sa mi nelúbi. Ja si dám juicy, to je taký gummy juice toto. Dá mi to ešte lepší boost. Pán na holenie. Asi som vybavený. Nie som. Deadpool nezomiera. Yes. John Wick pistolka, čo si? Počkaj, tu také dobré vecičky, toto sa mi ľúbi. Nice. Čo je toto? To nechcem. Tu nejaká čestka. Kamo, normálny proste Fortnite hráč, alebo proste niekto, kto je normálny, dobrý, tak by do pár minút vyhral a ja tu v jednej hre Blitz Royale, čo majú byť rýchle hry, tak tu už maním čas, pretože nikoho neviem nájsť. Toto mi to bude zbytočne dlhé. Tu je. To picho. Yes. A ďalší pán na holení. Nie. Yes. Deadpool nezomiera. Kto vie prečo Deadpool, tak napíšte do komentárov. Vlastne som zabudol povedať na začiatku videa, že po dlhšom čase tu máme zase nové video. Sorry, že netočím tie videá, ale keď ja sa na to proste dáko teraz necítim, ale už budú vychádzať pravidelnejšie videá. Môžete mi napísať do komentárov, že čo môžeme zahrať na budúce, pretože chcem točiť aj Ponko, no Fortnite, ale nie v kuse, nie som vyložený Fortnite youtuber, ale
Možno akože na tých... No, to hopiča nie, ale môžete mi napísať do komentárov reálne, môžeme si zahrať čo ja viem, GTAčko, alebo iné hry, no. Red Dead 2 napríklad príbehové, yes, vyhral som, yes, je to tam. Ale teraz ideme zahrať Battle Royale. A napríklad v ďalšom videu ma napadlo, čo to je? Ok, dáme si Battle Royale. Napadlo ma, že v ďalšom videu si môžeme zahrať, že budeme farmiť spriteov, lebo už mám nejakých spriteov. Prosím, načítaj sa hra. Ďakujem. Už mám nejakých... Tak nič. Proste už mám nejakých spriteov a mohli by sme v ďalšom videu akože natočiť. No. Čo? Takého máte vytrpen. Proste, ešte raz. Sorry. V ďalšom videu by sme mohli chytiť a vyfarmiť, no farmiť týchto spriteov, tých malých potkanov, to sú takí sráči malí sprite. Akože oni sú zlatúčky, ale už sú otravní. Ok, a ideme buildiť. Ľudičky moji, ja vás upozorňujem, že neviem prečo, aj keď môžem buildiť, tak neviem prečo zvyknem nebuildiť, že sa iba fajtím a nestaviam. Možno teraz budem konečne, ale stáva sa mi to, že mám zapnuté buildy, ale absolútne nefajtím, teda nefajtím, ale nestaviam a potom ma zničia. Takže neviem prečo, ale zase zero buildy nechcem hrať, lebo to sa mi nepáči. Uvidíme. Čo to je? Cube Sprite. OK. Kam ideme? Neviem. Vlastne v tom istom, kde bol ten live event, kde bol zničený Zero Point a bude nová sezóna vlastne. Mal by tam byť aj Sonic a proste taká herná sezóna, alebo neviem. A nebol som na tom live evente, nebol som, nevadí, videl som to a ani ma to nezajíma. Ale teším sa, čo bude v novej sezóne. Úplne sa na to teším. Shieldy. OK. Zlato, peniaze. Teraz nič nekupujem, ale nevadí. Yes. Lepšia zbraň. Sa zíde. Dáme sa shieldy. Pretože keď si nedáme shieldy, tak budeme vybavení. A čo tu mám naopak? Myslím to takto. OK, veľký shield. Počka, tu nejaké oné. To sa... Čo je toto červené na mape? To sú akože fighty? Neviem, keď som to veľmi nekapal. Niekto to vypá. Práško, choď preč. To bolo rýchle. Tak, to bolo rýchle. To som nečakal. Inokedy ma típci vybavia, že nemusím ani mrknúť, teda a vybavené. No, nábojky potrebujem. Strašne sa mi potia ruky, neviem prečo. Sprite. Level 1. Tak, skúsime ho nafarmiť. Skúsim, hej, iba skúsim. Ale zase, keď dostávam vlastne za tie killy, čo ja zabijem hráčov, tak by som mal akože dostať XPčka a to by mi malo ísť do toho Sprite'a, myslím. Neviem. Toto sa zvýši. OK. No, kde sú takí hráči? Nechcem tu zase sám byť. Zas celú hru sa budem iba namotávať. A zas nič. Ďalší. Čo si Galaxy Spriteov chcem? Kamoško, tohto ešte nemám. To sú noví sprajti. Teda, asi, čaden. Nechcem pištorku, chcem toto, aj keď to síce nebudem mať vadí. A
A idem si odložiť Sprite'a, pretože musím. Nie, opláš sa. Braško. Braško. Opláš sa. Yes! Ja som sa zľakol. Fuj. Fuj. Počkaj, zastávam sa. Vidíš, ja som vravel, ja neviem prečo, ja proste nestaviam. Ok, idem sa zastávať, lebo ja takto skapem. Čo si blázon? Ja som skoro zomrel. Level 2. Vidíš, vravel som, keď zabijem hráčov, tak tie XPčka mi pôjdu do toho Sprite'a. Kamo. Ura. Čestku, to chcem. Sprite, ďalší Sprite. OK. Tak si dáme ďalšieho Sprite'a. Autičko, ty tu. Ja nemám shieldy, to je Vlastne mohol by som si teoreticky zobrať tieto Spider-Manové rukavice, lebo to sú veľmi dobré. Mne sa s nimi dobre hrá. Ako to vezme? Shieldy, ako sa zvíte. Čo je toto? Tu som ešte takéto nevidel. Dobre, to Sprite. To je Galaxy. To je tiež... To je Cube Sprite. Aha, mám Cube Sprite. Nice. Som ešte nemal takéto. Takéto žlté, väčšinou to býva modré. Dobre, ideme ďalej. Chlapci si idú do lobby. Tam budú chillovať. Počkaj, už mám to len. OK. Sa niekde fajtí. Dobrá hudba. Musím natankovať. Tu má niekto krásne autičko. Dobre, tak kým sa mi natankuje, tak ja si idem dať shieldy. Teda, yes. Čo tu máme? OK. Cítim lova. Lovička. Nice. Dobre, môžeme ísť ďalej. Poďme hľadať nejakých ľudí, lebo celú hru reálne nebudeme robiť nič a to nechceme. No, mám 2 kill. Tu je. Vidíš, aj on stáva. Prečo nestávam aj ja? Pretože som rekal. Nice. Tak toto som nečakal. Dobre, sniperinku si zoberiem, pretože snajperka sa mi riadne zíde a to si tým kam jeden nápoj. Ja mám jeden nápoj. Čo ti šíbe? To prečo? Sorry. Báča, zahadzuje mi ten kábel. Musím si spraviť cable. Cable management, či jak to je. Dobre, povedali. Cítim fajty. Bože, neviem, pražím tieto steny. Fajty, ja kde? Reálne Batman auto je nádhera. Takže... Krás! Počkaj, to je nejaká červená zóna. Toto čo má byť to? Červená zóna. Som to pochopil. Braško, poď. Yes! Mal riadneho dobre Sprite'a. Jeden Sprite. Dám si shieldy. Či shieldy. Healy. A tohto Sprite'a už mám. Aj tohto mám. A ten sa mi viac páči. Počkaj, tohto vyhodím. Hej, tohto už mám. Kamo, dobre.
Sorry, Spider-Man rukavice, alebo takto Spider-Man. Snajperku budem potrebovať, pretože to sa mi zíde. A budem potrebovať jej. Trošku otra... Nice. Sa mi ľúbi. OK, tí ľudia ma nenechajú. Už byl chlapec. Napíšte, povedzte, čo by sme mohli zahrať. Ja sa na to pozriem. Môžeme zahrať nejaké príbehovky. To nevadí. To je niečo. Nech tento mŕtvý kanál už ožije konečne, lebo toto je, prisahám Bohu, mŕtvý kanál. Tam toto video nebude ani zostrihané, lebo tu v kuse kecam, ale to je stále lepšie, ako by som mal byť ticho. Mám to už tam, presne tento skin som chcel. O toto sa dalo vyhrať v nejakom turnaji. A musel si hrať s kamarátom a so mnou nikto nehral. Chcel by som ten skin. Ale mám Star Wars skin, keď ešte bola Star Wars sezóna toho Stormtroopera. Čo keď ste sa prihlásili cez ten... Neviem čo to bolo, Disney účet, či čo, proste cez Epic. A prihlásili ste sa do toho Disney účtu a dostali ste toho Stormtroopera. Takže tak. A shieldy, no to nie je nič. Vlastne nie. Toto som hľadal. O bože, túto zbraň nenávidím. Sorry ľudia, je mi to jedno, môžete ma hejtiť, ale ja túto zbraň nenávidím. Neznášam túto zbraň. Ďalší sprite. Dobre, tak poďme leveliť. A taktiež túto rapid nenávidím. Túto zbraň neznášam, lebo... Počkaj, tu sú fighty. Tak, to znie ako dobrá príležitosť. Dobre, Česka, čo s tým? Nenávidím túto zbraň, prečo vôbec mám? Normálne túto zbraň nenávidím. OK, kde sú nejakí ľudia, chcel by som niekoho fajtiť, ale nemám koho. Super, fakt super, yes, milujem takéto hry. Moja prvná zbraň. Yes. OK, sorry. Mením, sa mi nelúbi. Čo je tam DJ? OK. Nice. Nezájem. Môžeme sa niekde boostiť, ale ešte ich nechcem míňať. Pištolka. Dobre. OK. Ja sa vám ozvem. Nie, klamem. Neozvem, pretože tu máme týmka. OK, ľudia, tak ideme si ešte dať tohto sprite'a sem, aby som od neho neprišiel, lebo mám pekný level na neho a nechcem to zase farmiť doslova. Je zle. Už je zle. Počujem ma. Poď spať. Kamo. Však mám snajperku, prečo ju nevyužijem? A to je ďalší. Nie, prosím. Nechajte ma žiť. Poď preč. Kamo, ak skape. No, ešte, že máš šťastie. Tu píchu. OK, som mŕtvy. Skončil som, dovidenia. Skončil som. Kamo, jak sa mám oživiť? Však sa ožil, ty retard. Prečo to nejde? Veď sa ožil. Prečo to nejde? Ožil sa! Ježiš, ja som sprostý. Fú, OK, žijem. No. Toto je napred. Toto je pekne zle. Toto je veľmi zle. Toto sa mi vôbec nepáči. Ani trochu. Ten typek tu reálne kempí.
Yes! Yes, prežil som. Nice! Dobre, Sprite. OK. Kámo. Fuj. Fuj, toto bolo hnusné. OK, žijem. Fú. Toto bolo extra. Dobre, mám Sprita. To je nice. Žijem. Sa prebijú už, konečne. Ale nemám štíty. A to sa mi nelúbi. Snajperku. What? Skáte? Yes. Dobre. Serem na to. Ďalší Sprite. Tohto neviem, či mám. Neviem. Dobre, ak neotvoríme tú česku, tak nevadí. Ale... toto je ešte veľké. Big Shield. Kartu. Kam ja neviem, či mám tohto Sprita. Neviem. Nestíham to. Už túto kartu nevyužijem, pretože je to v zóne. A ja do zóny nejdem to vôbec. Ale naboj by sa mi zišli. Nabojky by sa mi zišli. Čo robím? No poď, Sprite, ideme ťa uložiť. Keď mňa baví zbierať tých Spriteov a nebaví ma, keď v kuse skapem. Nice. Dobre, ja si myslím, že túto kartu už nebudeme potrebovať, pretože už je len 10 ľudí. Skôr by sa mi zišli nejaké shieldy. Takže ja si zoberiem hlavne shieldy. Tie Spider-Man rukavice mi netreba, nevyužívam ich až tak. Akože sú dobré, mám ich rád, ale nevyužívam ich až tak. A ide zóna, takže GG. Máme pána nahoru. Nádhera. To sa mi ľúbi. Brokovnička, ale mám lepšiu vec. Čakaj, prebijem sa. Tak nič. Ale už akože mohli by sme vyhrať, nevadilo by mi to. A mohli by sme naozaj vyhrať, fakt by mi to nevadilo. To je ďaké. Počkaj, tu sa mi ľúbi. Tak nič, vybavenie. Nie, prosím, prevrácam! Autičko, prosím, teraz ma nesmieš sklamať. Prosím. Yes. Kamo, auto, teraz ma nesmieš sklamať. Teraz mi nesmieš. OK, nejaké menšie standy tu máme. Kamo, autičko, nesmieš... Toto som raz spravil! Ľudia, čo si? Ja som tento bus raz spravil, to je riadne. Kamo, ja som tento bus raz urobil. Toto je riadne. Musím čakať 2 minúty. No, 2 minúty. Kamo, ja chcem týmto busom. Čo si? Nie. Krása. Nádhera. Dobre, skončím. OK ľudia, som rád, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite nechať odber a like, ak sa vám bude páčiť. Ak sa vám bude páčiť, tak dajte like, dajte prosím odber, veľmi mi to pomôže. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Napíšte mi do komentárov, čo by som mohol natočiť. A čaute, s vami bol bývalý Deadpool.